Bystrice prišiel sem do Nitry. Odišiel do Rudej hviezdy a stihol 7-krát reprezentovať Československo. Dušan Borko na miesto Eda Gajdoša, autora 2 gólov. Dušan Borko tiež dal 1 gól v tomto zápase. A pričinil sa o to, že domáci chlapci vedú 4-1. Ivan vybehol, Fránky, Kupka, skladá po faule Nekíša. Zopakuje Lubočko tú strelu z prvého. Neverím, že si ho Lubočko stavil. No, teraz mu tam padne. Peter Oremus, teraz je pri lopte. Ešte len 33 ročný. Jožko Kukučka, Bochnovič. Bochnovičova ravačka a nádherný zákrok Láďu Majer.